Ak Boh nestráži mesto, darmo bdie ten, kto ho stráži. To sú slová, ktorými víta pútnikov gotická mestská brána už niekoľko storočí. A veru, že ho stráži, pretože ani zub času nedokázal toto mesto a ani územie, ktoré si sami Rimania vybrali, zneistiť. Jedno z troch najstarších miest na Slovensku hrdo stojí, prosperuje a hoci sa na budúcnosť môže len tešiť, za svojou minulosťou sa vždy obzrieť môže. A že by mu to trvalo? Máme podložené archeologickými nálezmi, že na území Trenčína žili pravekí ľudia už pred 200 000 rokmi. Od tých čias dívalo by sa na mnoho ľudských životov, ktoré v sebe ukrývalo. Germáni, Rimania a ich večné spory. Slovania a Veľká Morava, Uhorsko, provincia Vak, Tatári a ich pustošenie a následný rozkvet pod vládou Matúša Čáka a jeho otca. Pyšne by spomínalo na výstavbu jeho majestátneho hradu, na 15. storočie, kedy sa stalo slobodným kráľovským mestom. Na druhú polovicu toho 19., kedy bolo mesto významným priemyselným a obchodným centrom. Čo chvíľa sa bude môcť píšiť aj knihou, kde sa história so súčasnosťou svorne držia za ruky. Nazrite s nami do tohoto mesta očami minulých storočí. Poďte sa pozrieť na Trenčín, kedysi a dnes.